Ahoj všetci, vítam vás pri tomto novom videu a toto video je ako sa uvoľniť, keď ste veľmi nahnevaní, ako zo seba dať von úplne všetok hnev a v tomto videu vám to ukážem. Nezabudnite toto video poslať a zdieľať každému, kto má problémy s nervami, takže nezabudnite to poslať vašim babičkám, detkom a proste každým, kto má problémy s nervami. Dobre, poďme na to. Prosím, fuj. Prestaň! Prosím! Robíš si srandu. Nie. Ty ešte stále rozprávaš. Nie! Aha, iste. Stop! Dobre, takže toto boli všetky ukážky z toho, ako môžete dať za seba vonku hnev. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, pretože všetci sme niekedy nahnevaní a potrebujeme za seba von všetky emócie. Takže toto boli niektoré z nich a ako to máte robiť. Teda dúfam, že ste to pochopili z videa. Nezabudnite toto video zdieľať a poslať každému, kto má hnev. A aj keď nemá, tak mu to proste pošlite, aby zažil najlepší deň svojho života a našiel ma na YouTube. Lying Game vyhrala N. Michelle, takže ma prosím ťa kontaktuj a knihu za tebou pôjdem zobrať osobne, potom to samozrejme odfotím aj na Instagram, aby ste tomu niektorí uverili. Chcem vás poprosiť, aby ste mi na môj Twitter alebo dole do komentárov písali otázky do ďalšieho Ask videa, napríklad budeme spolu chodiť, aby tie otázky mali zmysel. Chceš ma? Koľko máš rokov? Máš listy? Toto bolo z dnešného videa všetko, teraz poďme prečítať fanmail. Have a hi, ďakujem. Hate mail. Fuj. Idem sa za teba pomodliť, hejter. Dobre, to stačilo. Ideme sa prečo videu, ahoj.